Žijeme tým, čo robíme. Vybrať si oblečity na mieru znamená chcieť tú najvyššiu kvalitu a osobný prístup. Naša práca je kreatívna a vytvárame ňou krásu. Každému klientovi na základe analýzy jeho potrieb doporučíme farebne a strihovo najvhodnejšie riešenie vychádzajúce z jeho osobných farieb, postavy, črt tváre a príležitosti, na ktorú je odev určený. V našej profesii je nevyhnutná vysoká precíznosť a zručnosť. Pojem vziať klientovi miery pre nás znamená vziať všetky miery potrebné na to, aby sme vyzdvihli prednosti jeho postavy, zakryli jej nedostatky a výsledkom bolo dokonalé sadnutie odevov. Odevy zhotovujeme z najkvalitnejších prírodných materiálov od svetových výrobcov, ako je Loro Piana, Zegna či DJ Anderson. Ak chcete najvyššiu kvalitu, musíte pracovať s tými najlepšími. Jedna vec je nakúpiť kvalitné stroje, ale v našom odvetví sú najdôležitejší ľudia. Aby sme mali celý proces pod kontrolou, je naša výroba situovaná na Slovensku, v regióne, kde má odievanie svoju tradíciu. Značku vytvárame už 16 rokov. Sme rodinná firma a celý náš život je postavený na tom, čo robíme. Vďaka vlastnej výrobe sme flexibilní a rýchli. V prípade potreby vieme dodať oblek na mieru už do 48 hodín. Naši klienti, kdekoľvek sa objavia, budú patriť medzi najlepšie oblečených mužov. Žijeme tým, čo robíme. Sme Marko Mireli.